Juro, tahle výhra nad Třincem chutná asi hodně sladce, souhlasíte? No, samozrejme všetkých to teší, sme radi. Pre začiatkom série by to asi každý bral toto takýto stav, takže veľmi sa z toho tešíme. No. Rozhodnout v poslední minutě prodloužení, kolik energie to vlije do žil celému týmu? No, tak ako, to sú také nepopísateľné fakt momenty, hej. Človek si niekedy hovorí, že preto hrá ten hokej, aby zažíval takéto momenty. No ja som rád, že nám to dneska vyšlo, lebo chlapcov to stalo strašne veľa síl a aj chudák Janko, ten musí byť už taký vyšťavený, že to je... Co to by osobně proběhlo hlavou, když si zjistil, že ten puk skončil v síti? No tak potešil som sa, no ja nie som zase taký človek, hej, že to nejako dáva veľmi najavo, ale samozrejme veľmi pekné pocity, ja som rád, ale ešte není koniec, no ako zajtra už zase musíme odcházať a pripraviť sa ešte na ten ďalší zápas. No. Ty jsi zmínil, že ten zápas byl hodně těžký, co ho nakonec rozhodlo? Nejaká súdržnosť týmu, trpezlivosť a možno aj šťastie, lebo to musíte mať pri hokeji. No. Vám vyšla doma až ta úplně poslední přesilová hra v tomhle dvojzápase. Čím to, že se ty přesilovky teď přestaly trošičku dařit? No, ako ja by som nehľadal nejakú veľkú vedu v tom, ja si myslím, že celú sezónu sme tie presilovky hrali dobre, ale proste niekedy to nejde a môžete tam robiť, čo chcete a nedarí sa, ale zase ja si myslím, že je v tom aj kus šťastia, že niekedy proste strelíte na bránu, sa to tam odrazí, padne to dnu, takže ja by som nejakú vedu v tom nehľadal, že ide to, nejde to. No. Jak moc velké, nebo jak moc dobré zjištění pro vás je, že dokážete otáčet zápasy i s takhle silným týmem, jakým je Třinec? No, tak je to príjemné, no, ako, neviem, no, ťažko sa to popisuje, ale hovorím, oni všetci sú strašne radi za to, ako to je a teraz sa treba ešte pripraviť, lebo nás čaká ešte ťažká robota, no. Jak moc těžké to bude v Třinci? Veľmi ťažké, ako je to silný súper, oni majú veľkú kvalitu, ale u nás sa ukázalo, že máme ako dobrý tím, kolektív, super a momentálne to asi rozhoduje, no. Může nějakou roli hrát i fakt, že Třinec už musí? Tak musí, no. Ako aj my musíme ešte vyhrať ten zápas, takže musí, nemusí. Hovorím, ten posledný krok býva niekedy veľmi ťažký, ale máme to zatiaľ dobre rozohraté a pokiaľ pristupujeme k tým zápasom, tak ako sme doteraz pristupovali, tak si myslím, že to môžeme zvládnuť. Předpokládám, že ani úspěšná taktika se nebude měnit? No, uvidíme, to necháme na trénerov, čo vymyslia, no.